Dnes je na Bali Ogo Ogo festival a ukážem vám potom neskôr, že ako to tam vlastne vyzerá. Práve čakám na vodiča, ideme sa nájsť s takou jednou komunitou a potom ideme spoločne vlastne pozrieť tento festival. Ja sám úplne neviem, že o čom to bude, ale oni si vyrábajú keby také nejaké strašidlá, sochy a oni vlastne oslavujú Nový rok. A zajtra je vlastne Silent Day, takže totálne celé Bali bude akéby vypojené v podstate od života, elektrika, všetky rôzne reštaurácie, kaviarne a tak ďalej. Dokonca by sa nemalo ani úplne svietiť, takže som na to veľmi zvedavý a budem vás o tom informovať. Ale čakám na vodiča, objednal som si Grab, pôjdem asi nejakých možno 10 minút a cesta, tuším, že ma stála euro. No, takže iba sa šúpnete dozadu a ideme na to. Neviem, či ma bude počuť, ale však nahrám to, ale už ma veze pán vodič. A ideme na tú večeru, mám síce túto hovadinu na tom mikrofóne, tak uvidím, že do akej miery to bude tlmiť. Už som dosť hladný a som zvedavý na ten festival večer. A takto to tu vlastne chodí. Takto vás zoberú, trošku vám natočím, že vlastne jak to vyzerá. A no proste milujem Bali, je to tu úplne nádherné. Strašne všetci sú priateľskí a aj teraz idem vlastne za tou komunitou, čo ja ani jedného odtiaľ nepoznám, ale podľa mňa to bude super. Nové skúsenosti, keďže cestujem sám. No a vidíme sa na festivale. Tu sme boli na spoločnej večeri, spoznal som tam nových ľudí a potom sme sa presunuli na ten festival. Bol tam fakt, že veľa ľudí, veľký problém zaparkovať motorku, ale pozrite sami, vyzeralo to veľmi zaujímavo. Práve už idem z toho festivalu, alebo ako to nazvať, bolo to akože mega zaujímavé, všetky tie sochy a tieto veci. Ježiš, čo tu ku mne došlo? Ahoj, nejaký peso. Poď si, neboj sa. A odtiaľ sa ale dostať akože extrém. Svietím si do očí, čiže absolútne nevidím, že kam idem, ale však rýchlo to poviem. Kúpil som si ešte na cestu Kolu Zero plechovku, 40 centov. No, ale každopádne, určite som rád, že som to videl. Fakt to bolo zaujímavé. Oni vlastne hodinu to akéby robili, alebo teda chodili s tými sochami a potom majú hodinu pauzu, potom ďalšiu hodinu a potom niečo večer aj zapalia vlastne a akože sa zbavujú nejaké tej zlej energie a takto vlastne oni oslavujú tu v Indonézii, respektíve tu na Bali Nový rok. Takže dobrá skúsenosť. Na druhý deň bol vlastne Silent Day, to znamená, že od 6 rána 24 hodín do ďalšieho rána má byť úplne ticho, vôbec sa nesvieti a videl som, že asi najkrajšiu oblohu, akú som kedysi v živote videl, pretože bolo úplne jasno, na celom Bali sa vôbec nesvietilo, dosť som si to užil, trošku som si porelaxoval, dal som si stretching, nejakú jogu, bol som v bazene a dokonca som si dal 24-hodinový fasting, takže som ani nejedol. Bol to taký fakt skvelý detox pre telo. Ale dneska vám ukážem jednu z pláží, je to tu, že úžasné. Aj tá cesta sem, taký strmák jak hovado. Ale pozrite, ľudia tam surfujú úplná, že paradička. Poďme sa túto trošku pozrieť po pláži, na chvíľku sa zložím, ale top, úplne. A hen tam hore, to možno pôjdem vyskúšať, paragliding, sa skáče niekde tam z toho klifu a potom proste iba letíš nad tým útesom a nad tým klifom, ale pozrite na to, úplná paradička. Hen tam sú nejakí blázni, neviem, či ich je vidieť, skúsim to priblížiť. Úplná bomba. A hen tam jeden akorát ide, môžete si užívať trošku tie zábery. Wow, akože klobučík dole. Takýto je prístup niekde tam na pláž. Ja už som tu vlastne minulý rok bol s kamarátom, ale idem to tu očakovať znova. A hen tam hore skáču tí blázni. Kokos. A uvidím, či sa na to dám a pôjdem to aj ja vyskúšať. Ale nasávam tú energiu, akože je to tu úžasné, no. No,
Není tu úplne najideálnejší vstup do mora, ale určite to stojí za to sa sem ísť pozrieť. Je to tu fakt krásne a tam ďalej sa tuším, že dá aj okúpať, tak tu chvíľku ostanem a uvidíme, že kam ma nohy povedú ďalej. Kokos, niečo vám ukážem, však ja neviem, koľko som tu bol. Možno 40-50 minút a pozrite sa, aký je extrémny odliv. Akože za tých pár minút fakt, však keď sa pozriete, alebo keď si to pretočíte naspäť, len tí surferi, neviem, no, jak tam chodia. Dobre, skúsim vám natočiť aj cestu, lebo je fakt pekná a neviem, do akej miery to bude možné, ale uvidíme. To si šupnem na skúter a môžeme ísť. Neviem, že či to budem natáčať celý čas, ale pokúsim sa. Potom skúsim niekde v polke zastaviť a niečo si možno natočíme, ale ľudia, čo zaparkovali hore, tak zatiaľ to jede. No už asi to hore nebudem natáčať ďalej, ale tu vám ešte ukážem jeden výhľad. Wow, akože toto je fakt, že paráda. Takže máme kokos. Milujem tie kokosy a v kuse ich tu pijem. Dobre, hydratujú. Potom asi mi šupnem aj ceny. No, a vždy kvôli bielkovinám si tu dávam chicken satay. Je to vlastne takéto kurácie mäsko na paličke a s takou arašidovou omáčkou. Dávajú to vlastne takto s ryžou. Úplná pecka. Toto tuším stojí nejaké 2 €. Akože fakt úlet. Ale tam je to mega chutné. Nemám no nič, najem sa, idem na obídko, dám si sprchu a o 5:00 máme taký nejaký, že sunset drink, ideme s takou partiou, s takou komunitou vlastne, však z toho, čo som bol aj na tom Ogo festivale, ideme na nejaký západ slnka, potom nejaké možno drinky si dáme a potom ideme na spoločnú večeru, takže v kuse dačo. A to, že som tu sám a sám cestujem, tak v kuse som s niekým, v kuse sa s niekým spoznávam a je to super, fakt skvelí ľudia, všetci sú úplne priateľskí, otvorení, každý pokeca. Keď by to také dobre bolo aj na Slovensku. Idem to zjesť a ja si to aj ukončím a hoď mi tam like, odber a možno sa vidíme pri ďalšom vlogu.